Ten východ slnka v Arku, to je nádhera. Čaute ľudia, ja vás zdravím do videa, dneska si zahráme hru Ark. A ja som v minulej epizóde len zo srandy povedal, aby ste to vyhypovali s tými lajkami. A vy ste tam naozaj dali hromady lajkov, takže ešte raz ľudia, obrovská vďaka za tú podporu. Dali ste tam hromady lajkov, veľa pekných komentárov, veľa z vás si to pozrelo, lebo tam bolo strašne veľa zhliadnutí, takže ešte raz obrovská vďaka ľudia za tú podporu. A vy samozrejme potrebujete nejakú challenge, hej, ako som tak zistil, takže do ďalšieho týždňa chcem 400 odberateľov. Je vám to jasné, hej? Lebo inak nebude ďalší týždeň pokračovanie z Arku. Myslím to smrteľne vážne, hej? Vôbec si nerobím srandu. Dobre, srandičky bokom a poďme sa teda konečne vrhnúť do hry. A ja by som chcel v dnešnej epizóde osedlať Argentavisa. Dúfam teda, že sa mi to nejako podarí, lebo som sa pripravoval na to naozaj dlho a hral som pomerne dlho za kamerou. Lebo keď sa pozriete, tak som level 62, takže ja som tu hral naozaj pomerne dlho, aby som ten level urobil, aby som proste mohol spraviť to sedlo na Argentavisa, takže to sedlo na Argentavisa už môžeme odomknúť, čo je určite super. A ako vidíte, tak ja mám v Pterovi všetky materiály, ktoré budeme potrebovať na našu klietku. Ja tú klietku budem robiť štandardne, ako sme ju robili vždycky, aj s mojim vylepšovákom, hej, s tými stĺpikmi. Zobral som si so sebou 20 narkotík, takže dúfam, že mi to bude dosť. A mám so sebou 50 narkotických šípok. A vy ste mi písali aj nejaké tie rady a nejaké tipy dole do komentárov, ktoré si dneska určite ukážeme. Dúfam teda, že na to nezabudnem, ale chcem vám ich ukázať, ak náhodou hráte tento nový Ark, aby ste vedeli aj vy tieto vychytávky. A keď sa pozriete na mapku, tak ja sa nachádzam presne v strede Redwoodu a tu som našiel krásny level Argentavisa, level 95, takže ja rozmýšľam, že ho osedlám, ale nie som si ešte istý, pôjdeme sa určite pozrieť ešte tu náka dozadu na tú sopku, lebo tam bolo tých Argentavisov fakt strašne veľa. Pôjdeme sa najprv pozrieť tam, ak tam nebude nejaký pekný level, tak sa vrátime sem a skúsim nájsť teda tú 95-ku. A samozrejme, keď sa pozriete na mapku, tak vidíte, že ju mám skoro celú odhalenú, lebo ja som tu lietal naozaj strašne dlho, aby som tú mapku proste odhalil. Nemám odhalený ten zimný biom, nemám na to ešte veci, nemám proste to kožušinové oblečenie, aby som to tam mohol nejako prejsť, takže to si možno prejdeme v nejakej ďalšej epizóde a mám odhalených viac ako 80% mapky. Keď sa pýtate, že skade to viem, ja som normálne za to dostal achievement, že som nejaký odhalovač map alebo niečo také, hej. A mám so sebou samozrejme aj ohniska. Neviem čím to je, ale umieram strašne na chlad a na teplotu náka v Ark remakeu, takže ja som si to zdvihol tú odolnosť až na 30-ku. Neviem teda, že či to pomôže, ak to nepomôže, tak tam hodím ešte nejaké bodíky určite do toho. Inak z tých dropov padajú naozaj dobré veci, takže ja by som sa pozrel, že čo tu máme v tom drope. Mrkvu berieme, šípy, kryštál, nejaké oblečenie, ja to zoberiem všetko. Akože padajú tu fakt super veci, 78 kryštálu. No lenže ja ho nezoberiem, ja ho proste nezoberiem, lebo nemám takú nosnosť na tom pterovi. Takže ja ho tu musím vyhodiť, bohužiaľ. Ale to úprimne nevadí, lebo keď sa nám dneska podarí osedlať ten Argentavis, tak budeme mať tých materiálov až, lebo Argentavis má určite väčšiu nosnosť. Teda uvidíme, že či osedláme nejaký pekný level. Inak dole v hotbare vidíte, že mám vykraftovaný už aj ďalekohľad, aj flaštičku na vodu, čo je určite super. A vpravo dole vidíte, že zase mrznem. Zase proste trpím na to počasie. A neviem prečo, lebo už je normálne deň a mne proste klesá život. Tu jaha. 15. 15 je malý level. Ja chcem pomerne veľký level, lebo mám na to materiály. Ja tu proste umriem na ten chlad. Ja mám len štvrťku života, vidíš to? To je neuveriteľné toto. To je neuveriteľné, naozaj tu náka, kúrnik. No zohrievaj sa, nie že umriem tu. Ježiš, ja tu umriem, to si robíš srandu. Čo mám robiť? Čo mám robiť? Prosím. Ja som umrel na chlad, ty vole, to si robíš srandu. To je fakt super. Tak dík, to je proste parádička. Ešte, že tu mám osedlaného ďalšieho Pteranodona, lebo samozrejme som tam blízko Redwoodu umrel. Keď sa pozriete na mapku, tak
už to zmizla tá smrť, ale blízko Redwoodu som tam umrel a musel som ísť zachrániť môjho ptera, lebo na mňa zaútočil mikroraptor, takže musel som osedlať ďalšieho pteranodona, takže mám našťastie náhradného pteranodona, čo je určite super. Není super, že sme tam umreli na ten chlad kurník. Ešte som tam mal postavené na to ohnisko a aj tak mi to nepomohlo, ja to nechápem. Ja neviem naozaj, čo tu mám robiť, že či mám naozaj ešte zodvihnúť tú odolnosť, alebo ja neviem, ja fakt neviem. Skúste mi dať teda nejaké tipy a nejaké rady dole do komentárov, že ako tomu to môžem zamedziť. No, sme tu náka, výborne. Kde je moja postavička? Tam mám aj ďalekohľad, aj všetky veci, halo. Nehovor mi, že som o to prišiel. Počkaj, skúsim teda nejako zdemolovať to ohnisko. Inventár, no ja to tu nemám. Kde mám to moje telo, halo? To si robíš zo mňa srandu, takže ja som o to prišiel o tie veci, alebo ako mám tomu chápať? Ja skúsim vypnúť, zapnúť hru, možno, že sa to nejako odbaguje. Poď, zapínaj sa, prosím, prosím, že je to tam. Prosím ťa. Je to tu, okej. Dobre, ešte, že ma to napadlo. Takže keď sa vám niečo takéto stane, hej, tak vypnite, zapnite hru, to vždycky pomáha. Výborne, výborne, máme všetky veci naspäť, parádička. Môžeme ho nechať aj tu toho ptera, nie? Tu nakamáme aj ten waypoint, kde som umrel, takže tu by sa mu nemalo nič stať podľa mňa. Nechám ho zatiaľ tu a potom sa po neho vrátime po ceste naspäť domov. Tu je 40-ka, tá 40-ka je dobrá, ja neviem, že či bude mať materiály na tú 90-ku, alebo respektíve nie materiály, ale suroviny, že či bude mať dosť šípov a dosť narkotík na to osedlanie, no. Tak sa ukáž, kamoško, koľkátka si. 40-ka tiež. Tu sú naozaj nádherné levely, 65-ka je krásny level. To by som tiež mal zvládnuť, ja neviem úprimne. Ja sa bojím osedlať nejaký vysoký level, lebo ja ešte na tom nie som s tými materiálmi tak dobre, aby som si mohol dovoliť tie vysoké levely, lebo nemám ešte toľko narkotických šípok, hej, a toľko tých surovín. Som s tým osedlávaním opatrný, radšej nižší level ako žiadny level, hej. Radšej nejaký Argentavis ako žiadny, lebo aj ten nižší level nám poslúži naozaj veľmi dobre tunáka, takže určite zoberieme tú 65-ku alebo tú 40-ku, neviem. Neviem, skúsim to tu ešte obletieť a skúsim sa pozrieť ešte na ďalšie levely Argentavisov, ktoré tu máme. Mne to nejako trhá. Safe-ni si, hej, safe-ni si radšej pre istotu. Kúrnik, čo to tak trhá tunáka? Strašne mi to trhá tu a neviem prečo. Tunáka by som úprimne mohol postaviť tú ohradu. Je to celkom v pohode, nie? Není to mikroraptor, toto není to mikroraptor. OK, postavíme to tu. Takže jednu dáme takto bránu. Takýto rozostup by mohol stačiť, výborne. Tady to by nemal prejsť ten Argentavis. Dobre, toto by malo byť v pohode podľa mňa. Toto by malo byť úplne v pohode a teraz na ktorú stranu ho nalákať? Že by som išiel nejako od spodu do vrchu ho nalákával nejako tak? To by bolo možno lepšie. To by bolo lepšie, čiže tu si dáme tú bránu určite. Výborne, otvoríme si ju, parádička a na túto stranu si dáme stĺpy. To je taká moja vychytávka, tieto stĺpiky, že nemusíte tu nakastavať bránu ďalšiu, ale stačí, keď tu dáte stĺpy, tady to by nemal preletieť, to už máme odskúšané z minulých sérií. Takže ohrada je postavená, akurát už len nalákať tunáka toho Argentavisa, no. Nejako ho uspať a nejako ho osedlať. Takže poďme na to. Ja idem hľadať teda nejako tú 65-ku alebo tú 40-ku. Ja stále nejako nie som rozhodnutý, že koľkátku zoberiem. Takže pozrieme sa, ty si koľkátka teda. To je tá 40-ka. Toto je on, nie? Toto je tá 65-ka. To je 15-ka. 15-ku nechcem. Buď 40-ku alebo 65-ku. Také malé levely nejdem brať proste. Vôbec tu nevidím kurník tú 65-ku. Ja zoberiem asi tú 40-ku. Zoberieme tú 40-ku a ja za kamerou potom môžem osedlať nejaký vyšší level, ale prioritne budem potrebovať viac tých surovín, hej, takže zoberieme asi na začiatok aj tú 40-ku. Tá bude úplne super. Zase mi to seklo. Kde je tá 40-ka? Teraz som strátil už aj tú 40-ku, mi chceš povedať? Ja ho zoberiem. Toto je tá 40-ka. Ja si tu náka sadnem, dobijem si staminu a pôjdem ho teda nejako nalákať do tej klietky. No poď, ideš po mne? Ideš po mne, výborne. Tak poď, pomaličky si ho tam nalákame. Argentavisa sme už osedlávali, hej.
Takže dúfam, že to nebude nejaký fail. A pomerne dosť mi to tu náka seká pri tej sopke. Neviem kvôli čomu, ale dosť mi to tu náka trhá. Dúfam teda, že mi to nejako nespadne, tá hra. Nestrácaj moju pozornosť. Potrebujem ťa nalákať do tej klietky. Dúfam teda, že som to nejako nezabudol. Lebo na harpún pušku ešte nemáme ani levely, ani materiál. Takže musíme to spraviť štandardne do klietky. Zase stratil pozornosť. OK, no poď. Poď, ideš dobre, chlapče, tu náka si nadbehnem. Ježiši, on zase išiel preč. Výborne, poď pridaj a tu si sadni. Poď, výborne, zavri. Mám ho, výborne, dávaj kušu a poď. OK, už zaspal. Zaspal, výborne. Akože zišlo by sa prémiové mesko, ale... Ale ja mu dám asi klasické meso. Alebo vyskúšam nájsť nejaké mláďatka tunáka. Neviem, či tu niečo také nájdem úprimne. Nájdem, aha, tu sú dodovia. Aj malý dodo, výborne. Inak vy ste mi tam písali nejaké tie rady aj ohľadne týchto malých, že vraj si ho môžem osvojiť, keď osedlám buď toho veľkého, jeho rodiča, alebo ho nejako zabijem, tak... Tak si viem nejako osvojiť tie mláďatka, čo je určite super, takže ďakujem samozrejme za radu. A ja idem dať teda tie mláďatka dole, aby sme mali nejaké prémiové mesko, no. Takže nedívaj sa na to. Pozri sa, koľko máme prémiového meska, takže to je parádička, to je úplne super. Samozrejme žiadne mláďatka som nezabíjal, hej. No, inventár, dáme mu prémiové mesko, to by mu malo úplne v pohode stačiť. On sa už aj najedol, 25% mu hneď stúplo, výborne. S tým prémiovým meskom bude pomerne rýchlo osedlaný a bude to aj vyšší level, takže to je určite super. Takže ja tu idem počkať a dúfam teda, že sa nič hrozné nestane a osedlá sa nám. Ja medzi tým inak môžem zbaliť túto našu klietku, lebo vidíte, že po novom ju nemôžem zobrať. Len opraviť, ale ono to išlo nejako. Išlo to zobrať, nie? Išlo to rozobrať nejako. Ono možno, že to není opravené, tak kvôli tomu to nejako nejde zobrať. Ja to teda zdemolujem a skúsim to opraviť. Ide to opraviť nejako? Potrebujem kameň. No toto je opravené. A môžem to zobrať. Aha, OK, čiže tá daná stena alebo tá daná konštrukcia musí byť opravená, aby som ju mohol zobrať. OK, to je tiež dobré zistenie. A ako tak na ňo pozerám, tak možno, že by sme osedlali aj tú 90-ku, lebo on sa nejako nepreberá. Ešte som mu nedal žiadne narkotika, takže možno, že by sme osedlali aj vyšší level. Ešte raz by sa mal najesť a mal by byť náš, takže poď. No, výborne, máme Argenta Visa, paráda, vyzerá nádherne. Ja prvé čo spravím, tak ho dáme na pasív. Nakoniec 59 level, čož není úprimne také najhoršie, takže poď, ideme. Ja po ceste zoberiem Pteranodona a potrebujem sa čo najrýchlejšie dostať domov, lebo aby som tu nejako neumrel na to počasie, lebo nemám v zálohe žiadneho Dina doma, takže čo najskôr potrebujem ísť domov. Ide aj Ptero aj Argentavis, výborne. Takže hor sa domov, máme Argentavisa, yes, super. Super a pozri, koľko je tu náka tých Argentavisov. To si robíš srandu. Počkaj, ja idem na opačný smer. Ja idem opačným smerom, tak ja som úplný blbec. OK, ale tu náka je pomerne dosť veľa Argentavisov. OK, dobre vedieť. A chcel by som ho nejako dopraviť domov, no. Takže ešte nie si náš, hej. Ešte ťa musím nejako dopraviť domov, takže poďme. Jeda, ja som si nestrážil staminu. Ja som blbec, dúfam teda, že tu nebude nič nebezpečné. Vyzerá, že nie, no. Tak som mal šťastie. Akurát zapadá slniečko a ja som to stihol do večera ho sem prepraviť, čo je určite super. Samozrejme si ho v dnešnej epizóde aj vyskúšame, lebo... Ja som zháňal tie materiály na ňo, hej, takže máme všetky materiály na sedlo toho Argentavisa. Ty tu robíš čo? Po tunáka pre istotu hore vyššie.
Výborně. A druhý ptero, ty pojď tiež tu náka bližšie, aby som ich mal tu náka pekne pokope, výborně. Ideme kraftovat to sedlo, lebo tie materiály by som na to mal mať. Vidíte, že tu mám spravené aj okna, takže to vám chcem tiež ukázať, ako sa to robí, lebo ja som to absolútne nevedel, ale vy ste mi to napísali dole do komentárov, takže ja to skúsim teda zobrať. Výborne, mám to. A keď sa pozriete do tejto bedničky, tak tu mám jedny dvere, lebo som vám to chcel ukázať. Vlastne z dverí sa robia aj klasické dvere a robí sa z toho aj okno, hej, takže viete si takto pekne spraviť z tých dverí aj okno, čo je určite super. To som naozaj nevedel, takže ďakujem samozrejme za radu a už samozrejme vieme, že z dverí sa robia už aj okná, čo je super. A vidíte, že ja som farmil, takže mali by sme mať dosť kože aj dosť chytínu, takže ideme kraftovať, alebo respektíve nejdeme kraftovať, ale ja si to sedlo potrebujem odomknúť. Takže level 62 sedlo na Argentavy sa výborne sa kraftilo u mňa, aha, že potrebujeme ešte vlákno, OK, a kraftíme. Yes, yes, máme sedlo na Argentavisa. Parádička, parádička, paráda, čiže ťaženie železa bude o hodne lepšie teraz, o hodne lepšie s tým Argentavisom, aj to preskumávanie. No, a ty si náš kamarád, dáme mu nejaké mesko, dáme mu sedlo, má dva levely. Kde by som mu dal tie levely? Dáme mu to do hmotnosti, jeden level a jeden level do staminy. Má aj tak veľmi pekné štatistiky, má 1000 zdravia, má 600 staminu a má 400 váhu. A vieme ho samozrejme použiť ako kovárnu, takže to je parádička, yes, máme Argentavisa, to je super. A máme tu zase dvoch Terezinov, ktorí idú na môj barák, čož je úplná parádička. Inak vy ste mi tam písali, že mám osedlať aj Terezina, samozrejme sa k tomu dostaneme, určite chcem aj Terezina, ale prioritne som chcel toho Argentavisa, a to z jednoduchého dôvodu, lebo samozrejme chcem nájsť nejaké pekné miesto a budeme sa sťahovať, chcel by som spraviť nejakú peknú bejsku, takže v tých ďalších epizódach sa nebudeme asi venovať osedlávaniu, ale budeme sa skôr venovať tomu hľadaniu miesta a budovanie našej primárnej bejsky, takže tomu sa určite budeme venovať tie ďalšie epizódy, aby sme stále len neosedlávali, aby sme to malinko premiešali. Takže v dnešnej epizóde sme osedlali Argentavisa, čo je fakt super. Ja sa z toho naozaj strašne teším, lebo bude to obrovská pomoc. Bude to naozaj obrovská pomoc. Moc ten Argentavis, podarilo sa nám to na prvýkrát, čo je určite super. Akurát, že som raz umrel, ale tak čo už, to neviem nejako ovplyvniť, to počasie, ak náhodou viete, tak vravím, napíšte mi dole do komentárov. A ja si myslím, že dneska v celku úspešný diel, a ja to nejdem teda zbytočne predlžovať a zbytočne obkecávať, a ja sa s vám pre dnešok lúčim, čaute.